Tak, milí priatelia, pozdravujem vás od nás z domu. Pozrite sa na tú nádheru. Takto my si tu žijeme. Ostrá Tupa a celá Veľká Fatra. No, čo vám poviem. Je to tu krásne. Najkrajšie to tu je na jar, na jeseň, v lete a v zime. Proste celý rok. Sice bývame na konci sveta, ale nič krajšieho si neviete ani predstaviť, kde by ste chceli asi žiť. Je to tu proste jeden úžasný. No. Ja si myslím, že krásne, čo poviete? Čaute.